No čaute. Už sme na pevnej zemi, sme na Majdere, tam dole vidno našu lodičku, kto sa lepšie prizrie a máme za sebou 10 dní plavby, 1200 mil a už nás čaká len tých 3000 na, čo to je? Sint Martin. Tešíme sa, všetko je OK, paráda, chalani díky. Motanul si... To chcem na dekranci, Nenašiel som. ale tam sú také blbé Dobre, balenia. ešte sa... A idem aj ja. Ľavá páska, áno, ideme. Vyšteroval som tohto krpca. Yes. Tú skupinu to je hú. Áno. Vajcia. Čo ideme? Prvé vajcia. Tieto bacha na boku. Ako skvělé. Všeličo možné aj nemožné máme. Peťo, podávam. Maťo, prečo tam dávaš benzín? Ja ti neviem, to mám tak sila zvyku. Aby bol rýchlejší, to bolo to. Vlado, na zdravie. Na zdravie. Nemazať trubky treba. Toto je náš abstinent. Kamarát, to budú čisté trysky. Toto by som mal... Dávaš aj adblu? Jasné. Dobre, zatiaľ. Ďakujem. Fair winds, safe landfalls. Ja, pardon. Videl si film 7 statočný? No, pôvodný. Áno. V pôvodnom znení? Pôvodnom znení. Áno. Keď pochovali Indiána na cintoríne a dali bokom zlých chlapcov, ktorí to nechceli dovoliť, tak prišli obchodníci za Steve McQueenom a spýtali sa ho, odkiaľ idete? A on urobil takto. A kam idete? That's it. Chýba nám len ten Indián, ale my nejakého vyrobíme. My sme dosť veľkí indiáni, všetci piati. Sme v oku tlakovej výše a keby sme šli dole na juh na Kanárske ostrovy, tak by sme ten vietor naháňali, respektíve dlhšie by trvalo, kým by sa ten vietor dostal k nám, takže my pôjdeme na západ, temer na západ, budeme mať nejakých 260 stupňov. Vlastne to je priamy kurz na miesto, kam ideme, 3000 mil vzdialené a tým prídeme tomu vetru naproti
a najprv nám začne fúkať severozápad. S tým by sme mali pekne na predobočný vietor ísť a on bude postupne silnieť, obraca sa viacej zo severu. No a to už potom ho budeme mať z boku, do boku a pekne pofrčíme podľa predpovede najbližších pár dní. Bodka, do piče. To tam vystrihnem. Ale ne. Nikomu to nepovieš, len všetkým na videu. Kričím stop, potom hneď stopni. Keď ja mám to zavesenie lazybagu, ja nemám sťažňu, ale vidíš sám, že ide to na tie boky, tým pádom mám väčší priestor a viem tú plachtu vyťahnuť aj pri vetre. Sme svedkami extrémne rýchleho vyťahnutia hlavnej plachty. Áno. Aha. Nie. Gúžu, vieš? Ja... Takže máme tu prvých 24 hodín plavby z Madeiry na Sint Maarten. A máme takmer 115 mil naplávaných. Kurs 241, rýchlosť 7,5, ale oproti dnu robíme len 5, volačo. Pane výčepní. Jachting, to je ale sport, co? No. Pán kapitán, aká je spokojnosť s kuchárskymi výkonmi? Ja myslím, že kuchár by mal dostať odmenu. A tá odmena by spočívala v čom? Dvaja ho budú držať. Jeden bude veriť, to som ja. A zvyšok. A čo na to kuchár? On to nemá rád. Peťo, ďakujeme za fantastickú večeru. Rádo sa stalo, chalani. Díky moc. Čau. To sa pije s noblesou. Po takej večeri od Peťa to pivo veľmi poteší.
preplácať tú prvú triedu. Rieky Hudson. Potiaľ to sme nejak vošli, lebo tuto to lietadlo pristalo niekde. Toto je socha Slobody, myslím. Áno, Statue of Liberty a toto je Ellis Island. Áno. A tu som chodil behávať. A tu je trajekt. Rovno stade to, tuto je trajekt, ktorý nás hodil rovno na South Manhattan. Počúvaj, ty nejak ožívaš, nie? Keď začínaš ty rozprávať o alkohole, mám zlý pocit. A vychádzam zo svojej empirickej skúsenosti. Nemaj zlý pocit, maj dobrý pocit. Ale naopak, dobrý pocit maj. Čo na to povieš? No, že nech má dobrý pocit, nie zlý. Prečo mám pocit, že sa bavíme o Severnom Macedónsku? Neviem, ale ja si zase pamätám, že keď začína byť fľaša prázdna, tak tvoja agresivita sa stupňuje. Ale žiadna agresivita nebola. Reaguj, Peter, obhaj sa. Ale žiadna Nedaj sa. agresivita. Dobre, tak potom to nazveme nostalgia. Čo mám na to povedať? Zobral ty vietor z plakiet. No. Vôbec to nebolo také drastické, že som tam bojoval. Za vás, za národ. Najmä si bojoval cestou na izbu. Ja som došiel. No došiel si, to áno. Osprchoval. Pravda je, že nepočítaš, ale tvoj mobil ti spočítal dvojnásobné množstvo krokov. Čo to bude, pán šéf kuchár? Šlichta, kamarát. Was Scheiße. Was ist das? Ups, To majtere. je, čo chladnička dala. Jak sa to tady hejbe, ty vole? Na, zamknuté. Teraz naše trezory. To je na PIN kód. Áno, podlaček prsta. Neviem, či si zapamätáš 0000. 0,000. Nie je tá Ale bazálka. daj tam sojovku. No, Peťo? Prosím ťa, Maťo sa pýta, lebo teraz to dochucuje, že čo tam chceš okrem sojovky? Sojovku. Sojovku. Dobre, aj sme si mysleli. Vyzerá to dobré. zo slova, neviem ako sa to číta, ale píše sa to jause. Majú šnicli a nemčili. Jedna, ideš! No. Au! Čo vám šibe? Ten fúra, kurník. Vykradli ste zbrojný sklad? Myslíš toto jedno smutné pivo? Ale super bocky. Super pom. Toto A to je chlastal. portugalské. Si chorý, alebo ťa len čurko bolí? Prosím? Si chorý, alebo ťa len čurko bolí? Že si nechcel. Ja nie. Ale Peter slinoval. Jak si to tam Vlado užíva na tej farme? Je to veľa. Peter, zase budeš musieť piť kambo. Sponzor tohto programu. Počkaj, zaostríme. Super bok. Chlastal to aj Ronaldo. Maťo, ty robíš rybiu nátierku. Tak, ak to vyjde. Fantázia. Buď to bude rybá natierka, alebo stejky. Víš čo? Alebo na dielko. To len taká reklama. Co se tady děje do prdele? Peter, Áno, ešte, ale toto by povedz som číslo od 1 do 6. 1. Vynikajúco. Vedel, na čo sa pýtať. OK. Super. Vidíš tie mikrogramy, jak sa to tu všetko navážilo? Vidím. Toto je šialná náhoda, Peťo. Keď som bol v príjimači, Šamóne. tak tiež som mal 25. Bambínko, prosím, pošlite z domu. Bambíno chýba. V noci, ale už do 4.
Ó. Nice. No, môžeme jesť. Fantastic. A už teraz ukazuje, že ho minieme pol míle. Agroprosperis, prosím, presúci veta, overface. Čo? Nevedia, majú ma v piči. Jebu na mňa, rozumieš. Alebo sú to oni, Rusi. Tu sa ani nedivil. No dobre, ešte trošku zatočíme. Čo to je, rybárska alebo nákladná? Nákladná. Nejakí zemnedelci, Agroprosperis. Peťo, čo hovoríš, čo s ním spravíme? Pokiaľ učia morské prasatá, teda pokiaľ učia prasatá plávať, tak je to záslužná činnosť. Myslíš našich politikov? Lebo mne lekár povedal, že mám jesť viac morských plodov, tak keď sa prasa naučí plávať, ideálne. No na tom, kde Morské prasa keď bol vraj už odliv, tak vykonovali. prasatá vyrazili na pláž úplne vážne a tam Ja viem, sa rýpali vonom, tom čo tam našli. Máme pozor, čím nejaká otrokyňa nepadne. Čo čím nepadne? Nejaká otrokyňa cez palubu. OK. Agropičešák. Ďakujem, že si sa na mňa vyjebal, chod do piče, čau, konec. Vlákol sa ide preč. Jak sa to volá? Mixer od tatarskej omáčky. Toto bude Musíme vyriešiť dve pokučka. záhady. Prvá. Pomalý jedz. To už nepodarí. Zapadol sa mi objektív. Flintá, čo? Nic nie vidieť. Kokos, jak skáču. Oh, shit, videl si to? A že na oceáne je nuda! Kto to povedal? Ale hovorím, toto je môj starý šampión. A keď som teraz bol tam v tom obchode, kde som kúpil tie klapky, tak tam mal pochod do všelijakých návnad, ale nemal tam tú rampu. Tento červeno-bielý je ten šampión? Áno. Ten už by zo pár zárezov má na pažbe. Na pažbe. Už si asi chol. Ale to je... Však znútra si už dezinfikoval, ne? A tak to je taká dezinfekcia. Tu je dôkaz. Vierka. Pomočky hačky sú tu a tento veľký nechcem. Ale toto je prvé od Madéry. Na takéto sa chytajú veľké ryby. To je mašina. Aj s navijakom, ale ten navijak už medzi tým zobral skazu. A No vidíš to. Takého pešaka si nečakal. Idú na teba, počúvaj. Všetky. To keď aj v Karibiku takto bude. Ježiš, ty ma budeš istiť, budeš odháňať. Áno, Vierka toto si nepočula ani nevidela samozrejme. Áno, to o mne vie. počúvajte, mám tam niekde v rohu, tuto v tom kokpite
do skla. Šiteli. To nemohu přijmout. Přijmi mou rúži, Som čakal, že... Ty vole, z čepicí, ty vole. Tak to už jo. Petře, Dobre, na zdravie. na zdravíčko. Na zdravie. Na zdravíčko. Ahoj. Podáš mi pivo, stane prosím? No tak toto je prúser, ty vole. Ty piješ, že ňalko si dáš? Zase rozdáva víno, nedám si nejakú. Čo začneš? Opravovať motor. Zajtra? Čau. Aby sme sa s tými ranejkami neponáhľali. Z ryby. Vytrhnuté. Natáčaš. Natáčam? Na hačik a veľké oko? Nie. To nemyslíš vážne. No to nebude. Natáčam čím? Len stačím? Nie, natáčaš už. Klikať tam červené. Áno. Natáčaš? Áno. No tak takéto máme náznaky. Oko z ryby. Skoro bol gól. Bigfoot. Teraz to je medzi nohy, pozri. Nevidím. Dobre, nevidím. Skakavý. And he scores! Hello! Čo si taký veselý? Už sa ti stiahli griby? Ukáž. To je Gripen. Gripen. To není grip, to je Gripen. Je to Gripen. Titan, to poznáte pesničku od Rammsteinu? Aká? Dicke Titan. Sú tvrdí ako železo a serú šrouby. Amen! Ty si sa chytal za srdce. Hľadal som ho chvíľu. Ale našiel som ho. Tu si hľadal. Ja. Vychádza kľúčový muž. Druhú môžeš. Uprciteľný je. No a už tým pádom sme tam naliali dokopy 70 litrov. Jak som odjebal. To zajtra je to v článku. A ten článok napíšem ja tentokrát. Dobre, dobre. Ale mám podmienku na mojej klávesnici. Za trest. Čo sa s tým dá hrať? Žiadne schopnosti. Čo ty máš? Ty. Poď. Raky jebali do ucha. Ďakujem. Čo, raky jebali do ucha? To je taká maďarská kliatba. To je celá kliatba.
Ty si sa už prezradil? Ty máš, čo je tu napísané? Kapitán nepodvádza? Takže sa pozriem na 3 a zoberiem si 2. 3. Z 3 kariet si vyberám. Dobre, takže dávam na teba bang. Nie, áno, dávam na teba bang. Čo si to vytvoril, Peťo? Čo som to vytvoril, pozri sa. Pozrime sa. Joj. Tak toto áno. Ja by som navrhol to stolovanie tak, že rovno aj s tým alabalom ti to dám na tak. Dobre, pravda, že? Áno, Jasné. to je ideál. Čo máš? Také dobré papu. Bože. Made by Peter Horáčik. Ježiš. Sojovku. Dobre. No moja, a ty vyberieš takisto, jak táto tvoja. Skús to oni ten červený kokotnák z toho. Aj to bude na kamere. Toto je dúha, deti. Zelený bobula. Máme 25. apríla 2025 a práve sme prekročili hranicu 1000 preplávaných míl z Madeiry. Trvalo nám to necelých 8 dní. A ešte nás čaká teda čosi pod 2000 do Karibiku. Celkovo sme spravili 2200 z Plymouthu, čo je o čosi väčšia polovica ako tá, ktorá nás čaká. No a neviem ako páni túto okolo, nech sa vyjadrí každý sám. Ale nálada je po piči dobrá! Veľmi! Elvi. Dobre, dobre, super. Kasa, dobre.
výťah, pardon. To nedáme, musíme dať. Nevadí, len aby sa kapalo tam. Aha, dobre, dobre. Akcia sa skončila tým spôsobom, že výťah je na mieste, lebo páni zvládli operáciu sťažeň na jednotku. Môžeme zatiaľ... Môžeme ešte zatiaľ rozpustiť lodku. Ja ťahám za ten. Ja ťahám za ten, áno? A to už je ten tvoj. Poď, perfektné. Píš. Dobre. Potiahni k sebe. Škápačka nechaj. Roben rukav. Huževnatý národ, drobný huževnatý národ. Výborne, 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 výborne. Dotiahni liacu a daj pomaly pred motorom, pomaly pred motorom. Takto si to dajme. Zelenú si dávajme tak, aby sme to nemuseli pretáčať. Dobre? Ale musia kurz zmeniť trošku. Oh yeah, motherfucker. Haha! A stráži nás pozorné oko tigra. Dvaja toto dokázali urobiť. Jeden beh urobil, že proste vyradil, vyhodil a bežal tu do okna a ja už som podával. 5, koľko? 5 tak.
sa ho nalieva. Hej, hej. Sa udiala taká vec, že prišiel kapitán a zbudil celú posádku. Zobudil. S tým, že chalani, poďte natáčať, máme rybu. Paťo vyzerá takto. Nie, nebol v meste. Ja vyzerám ešte horšie. Peťo vyzerá celkom fit, neviem čo robil v noci. A ja vám ukážem, že ktorý to bol, ktorý povedal, že poďte, máme rybu. No poď. Vlado, čo tá ryba? Ale vieš čo, strašne ťažko to ide, vieš, ja to idem na hladine, ale to ide tak ťažko. Zatiaľ máme huka, vieš čo je to huka? Čo? No hovno jak moja ruka. Maťo, to sa ti ako podarilo? Čože? To sa ti ako podarilo ten čaj? Chce to skill. Toto, kým sa naučíš, prejde do pár minút. Tak toto už je ozajstný námorník. Po 600. Ohoho, tak na zdravie. Čaute. Opa. Čau. Na nový olej. Ja, prepáčte, čau. To je foťak, čo zoštihluje pupky? Nevidieť. Krásny. Tuňáčik. Krásny. Perfektné. Takto za svítania sa podarilo. Dobre, nie? Krásne. Tuňáčik, alebo tam ešte jedno na inú kávu. Super. Ono to vyzerá do začiatku, že vieš koľko raz sme sa v začiatku Ona sa to nenaučí, lebo ona ako náhle... Peťo, zakrákaj podľa mňa. Však si ho skoro trafil. Yes! Peťo, ty si ornitológ. Nie, na prúd, nie. Veterány tu nejak. tuňáčik, či vetový. Nemáme. May the wellerman come to bring us sugar and tea and rum. One day when the tonguing is done, we'll take our leave and go. She had not been 2 weeks from shore when down on her a right whale bore. The captain called all hands and swore he'd take the whale in tow. Soon may the wellerman come to bring us sugar and tea and rum. One day when the tonguing is done, we'll take our leave and go. Before the
the boat had hit the water, the whale's tail came up and caught her. All hands to the side, harpooned and fought her when she died. Ružičková ešte chcela prizabiť. Ona keď vám začala ručať na tú pesničku, tak sa všetci rozcítili a bolo zase všetko v poriadku. Ani posledný večer, čo? Večer na vode. To si ešte len myslíš. Správna pripomienka. Vlado, nesmúť za nami. Ešte sme tu. Už si uvedomuješ vážnosť situácie, že zajtra ideme preč. Ja som si povedal, že teraz budem odratávať od 1 000 000 do 0 a keď doratám, budete už v piči. Dúfam, že to bereš po tisíckach. Pane kapitáne, řekněte, že to bylo všechno absurdní. Bylo. Ale řekněte mi. Co si myslíte po svojom? Tak hezký den, pane kapitán. Tak. Land ho! Typujem, že to bude ten posledný, hej? Mhm. Peťo? Kto je za kormidlom? Počkaj, ešte není úplne hotový. Ale ide mu to. Už teraz mu to krásne ide. Také ladné pohyby rúk. Chceli sa vás poprosiť, keď ste sa nám predstavili. Čo ste? Dobre, no ale my sme vás tu nevideli 33 dní a teraz sa tu objavíte. A jak je to možné? Kde ste do piči kde ste v piči doteraz bol? No ja som práve bol tej virtuálne. Tak vám teda želám príjemnú službu a dobré vyfajčenie sa, pán windpilot. Ďakujem pekne podobne. Nevieme sa vynadívať na krásu azúrovej modrej a sítosť zelenej na pevnine. Plavba sa chýli k záveru a každý z nás je so svojimi myšlienkami.
O chvíľu vystúpime na breh. Bude to zvláštne, po 24 dňoch stáť na pevnej zemi. A najmä skvelá partia sa musí rozlúčiť. Bolo to úžasné a nezabudnutelné. Sme pred prístavom Marigot vo francúzskej časti ostrova Saint-Martin. Cítime prvé vône z pevniny, počujeme prvé tóny miestnej hudby, vidíme zreteľne prvých ľudí. Po toľkých dňoch sme šťastní, že sme tu. Loď aj posádka vydržali. Good afternoon, sir. Good afternoon. Toto sme my 29. marca pri odchode z Bratislavy, no a toto sme my o niekoľko týždňov neskôr na druhej strane Atlantiku, šťastní a slaní. Ďakujeme.